Jo, Katička. Fláká se? Ano? Pubička. Pojď. Co je? Unavená si zase? Zase za tí chce spát? Zase za tí chce spát? Zase za tí chce spát? Šmejo. Spát za tí chce? Šmejo. Zase si unavená? Zase si unavená? Unavená si zase ty? Šmejo. Šmejo. Zase si unavená? Z prechádzky si unavená? Z prechádzky? Ty, Šmejo, nepapaj si ruku. Nepapaj si ruku, ty Šmejo. Nepapaj si ruku. Šmejo. Prechádzka ťa unavila? Prechádzka ťa vyčerpala? Čože, zase chce spať? Čo? Áno. Prechádzka ťa unavila? Ty Fanka. Fanny, Šmejo. Prechádzka ťa unavila? Čo? Unavila ťa prechádzka? Šmejo. Prechádzka ťa unavila? Unavila ťa prechádzka? Čo? Áno? Ty. Ja. Budeš čičikať? Ty Fanka. No, unavená je. Unavená si? Zase si unavená? Šmejo.